bratu, no pome. Tak, to on musiał opuścić. Amiga Atari? To mover, pome. Kamuś, jak te nowy oni, nie? Starfield. Freddy, Starfield. Komu, my sme na jaké planete? No a čo tu robíme, chlapci? Máme nejaký task? Preskúmať mesiace. No a tak čo z toho máme? Dobrý pocit. Tak potom brutálne, ideme na to. Chlapci, ahahaha! Čo si spravil? Op, čip, čibirip, čibirip, opa! Spoj prsty, jak i ty. No poďme za nimi, ty kokotček. Hej, kokot. Kde ideme? Neviem, oni sa oni ušli nám. Halo, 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 streamery. No? No, tu poďte, tu už začína sranda dole. Práve, keď držíš práve, tak vidíš, že jak keby skenuješ, že kde je enter. Áno, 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 áno. Áááá. Poď sednú. Tak bolo 8. No, a tu čo máme robiť? Dík, jak to, jaká ozvena? Tu čo je? Dík, ja odišla nám loď. Ja si zle šlapol na mínu, chlapci, nechcem iš hovoriť. The laziest employee som dostal, hej? No survivors! Čo to je, čo to je? Čo to bolo? Kámo, ja som to tiež počul. Ideme, no poď. Dobre, pomaly chlapci, tu na je to risky asi. Poďme doľava. A je to random tu vnútri. To je tma, potrebujem baterky, kámo. Kámo, to je divné jak blázon. Počkaj, ale zvuky to má dobre, kámo. Má, no. Také hnusné. Také ozvené. Choď z trlo, aby sme našli minu. Aaaaaa! Čo to je, ja som písal na čomu! Pomác! Čo bolo? On zomrel? No! Poďte späť, poďte späť! Starý zaučal! Poďte, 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 tu som, tu som. A Nesta? Nesta má šrubku ináč dajku v ruke už. No výborne, tak ja idem s tebou, ja sa ťa nepustím, poď. Tá grafika je garbage, ale má to jakéby taký ten, podľa mňa konkrétny vibe, čo chceli ten opery. Tužo! Jo! Nie. Ja som čo ti jebe je dušo? Tam bola tma ja koko nezaujím zaujím Mark. To čo našiel? Joký motor zobral do ruky. Len tak. Čo ti jebe. To je ktoré to? A? Dust pen? Ča? Big bolt, ja to neviem jak zobrať. Čau, vítaj Nesta. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Čau. Jak tam došiel iba ten jeho obrázok vedľa nás. Ah, ty kokot! To bolo čo, jak mám čo Miklo? Ti jebe, jak som sa zľakol, ty priebany. Ty mám Miklo strašný. A to jak rozpráva? To jak rozpráva? Čo ti jebe? Ja to jebem! To je jak dobrá hra, ty kokot! Dobre, to je kde? Dušan, ja idem... Nechoďte od seba! Ja idem s tebou, Dušan. Dobre, poď. Pomaly, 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 to do tmy by som ani nešiel, kámo. No, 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 to sme na začiatku, kámo. Tak poďme hore. No! Ja, dobre. Niekde zlahvač. Mám motor. Ja mám lahváče. Nice, tak poďme, zober ho do lode možno. Tak poď, ale poď za mnou. Jo. Dáte si lahváče. Ja mám motor. Bere motor. My s Dušanom by sme mohli nájsť niečo ďalšie, lebo my sme na sucho. Tak choďte, tak choďte, choďte. Tak poďme, tak poďme, poďme Nesta. Ty, ale keď ma zase baitneš alebo niečo, tak ťa zastrelím. Kde ste boli? Vy ste boli rovno? My sme boli rovno, tak skúsme ísť hore, vlastne nie je nič, tak ja neviem, kde ideme. My nevidíme ani kára, ale... Ani ja. Čo, hlava cez za 40. Ooo! Dobre. Nie! Ooo! Ooo! Dobre, utekaj. Ooo! Ja som slepej. Nie! Dušan zomer. Čo? Nestalo, už vysmial. Počúvaj, to normálne ty koko Peter Parker zlánil dole a Dušana rozjebal, kamaráde. Máš ten kľúč, čo som mal ja vtedy. Hej, mám. Dobre, a tam bola pavúčina a on vstúpil do Insta tu je, tu rovno je pavúk, kamoško, a Dušan sa chytil do pavúčiny a Insta ho rozjebal. Insta, kámo. No, tak dobre, tak pozor, pozor, tak pozerajte aj hore. No ale tu sme už boli, musíme ísť rovno. Tak tu na? Rovno musíme ísť, no. Tak ideš Filip prvý. Jak, ty si streamer. Kamo, strihneme si. No, dobre. No, tak no. Raz, dva, tri, kameň. A čo je raz, dva, tri, ja kameň? Poviem, že raz, dva, tri a všetci povieme naraz, že čo? Dobre. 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 Raz, dva, tri. Kameň. Papier. No, starý, no, starý. Ste kokoti jebany. Neznášam vás. Čo si predal, koko? Tu na? Tu na? Hej, no poď. Ty držte piču, vy vyjebanci. Doľava, bo idem doľava? Doľava, doľava. Tam nejdiť, tam nechoď. Tam beží pavúk. Ticho. Tu je zamotala Dušana. Tu je zamotaný Dušan. Odmotaj ho, Filip. A ja?
Daj E na ňo. Nejde, neukazuje Ečko ani. Možno nám treba nejakú sekiru. Asi. Zamotalo ho. Tu poď, tam je pavúk. Ty jebný balác! Čo ti jebe? Ty kamerad, nejdem! Čo ti jebe, to dal jaký pik? A kde je Filip? Ušiel pre schodami, kam ušiel. Kde? Kokot. Ja som sa viac zlakol toho, jak si hulákal, ty jebli. Čo ti jebe, že jak to vyzeralo z môjho pohľadu? Jemnu. Filip. No. No čo tam? No však nič, on odišiel naspäť. Ja som sa skrýl hore, on nešiel. Tak a ideš prvý. Jak ty si prehral. Ideš prvý. Dobre, idem ja. Idem. Prečo ja ste v čupe, jak káre? Lebo sa bojím, že sa zamotám. Počujem ho. On inak bol na konci, Filip. Tu na konci. Tu je. Počkaj. Aha, videl som ho. Poď Nesta. Nesta, poď. No, tu nebude ďalší. Tebe šance, že by tu bol dvaja pavúci. No a to nie je nič ale, kámo. Možno straží niečo, chlapci. Čakaj, ale... Tak počúvaj, nabej... Čo? Jebe! Ja to mám v piči, jo! Kde sme, ty kokot? Počkaj, ale musíme odísť do nejakého času. Hej, tak tak poďme zobrať niečo do ruka a poďme preč. Rýchlo. Je mŕtva, to je slepa. Poďme naspäť. Dobre, poďme nazad. On zomrel na konci, kámo. Fire exit, kámo, čo to je? To je dobre. Dobre sme. A ty máš niečo? Tak, ale ten... Mám plastic flash. Ale za chvíľu nám odletí one. Tak poďme, o ktorej odletí preč? 50. A kde to máme ísť tu, da? Zľava, poď tu, sa je to. Najdi to. Čo ty jebe? Mesta! Zakým mu! Dobre. Čaute. Dobre. Čo stalo? Tu že mám odišť brat. Missing proste. Baterku by ste mohli kúpiť, ne? Nie, však ja som kúpil. Starý našiel. Dám hypotéku? Alebo čo mám urobiť? Starý má love. Tak starý má 60 coinov, mohol všetkým nám kúpiť. Tak poďte naspäť, to kto chce baterku. Neodmietnem. 12 coinov. No počkaj, to nemá, ty máš len 13, nie? Nemôžem už, len jednu som objednal. Nevadí, však jedna nám stačí, keď budeme spolu. A ja mám 6. Aha. To je lifeline! Lifeline drop. Dobre, máme, poďme. Filip, toto sme počuli znútra. To bolo toto? Jo, tá istá melódia. A my ja vnútri, tyk, aký horor, vieš? Tyk zmrzlinári došli. Jaj, to fakt. No, starý, poď. Blikaj. Chalani, tu je hodno chodiate. Nie. Je? Nie. Mohol by sa pozrieť. Čo? Tu? Chodiace hovno? Chodiace hovno zelené, no, idem odnes motor. Čaute. Kde je kurva? Odlákaj ho oným svetlom. Kde? Niečo tam preská. Aha, tam zalezlo za roh, doľava. Tu je. Tu išiel. Idem za tebou proste. No piči, pozor. Blikaj mu! Dobre, ale nie, on straží niečo, kam? On straží niečo. Tu niečo je. Ujebdať. No. Čo? Tam je! Nesta. A straží niečo? Neviem, dvere iba. No, počkaj, nehybe sa. Zobral si niečo? Hej, plastic fish. Jebe na nás. Dobre, pohoda. Poď do piče. Tu poď. Tu na? Aha! No ja môžem ísť, jak sa dostanem von? Našiel si? Ne. Dobre, však tu niečo zoberiem z dole, nie? No a tu by mohlo byť niečo, hej. Mám šrúbku. No aspoň tak, a tu je ešte jedna skrine. Dole je niečo. Čo je? Zober, dole, čupni, dole. Čo je? Ja chcem toto, ale mám pocit, že to nebude mať veľkú odvahu. Daj trup. Poď už. No, ja neviem kam. Ja nemôžem... Ja sa na teba spolieham. No, ale ja nemám už toto. Flashlight. Došla? Nie, ale mám v ruke tú kurvu. Však, ale daj kolečko, ty kokot. Aha. Kokot by zatrubil do kroku. Tu není nič. Jo, tam sme odomykali predtým, tu sme dobre. Počkaj, tu je napravo. Jo, dobre sme, daj to teraz. Čo robíš tu? Pavúka! Na hlavu bola.
Čo? Pavúka? Ha! Hey, ty kokot! Ha! Ha! Ty kokot! Ha! Ja mám motor! Ty kokot, dobre, poď, rýchlo. Nemám šprint, Nešta! Ha! Choď preč, šavan! Idem, menem! Inak to je halus. My vás vidíme na tej lište, chápeš, čo je v lodi. My sme prvá. V lodi vás vidíme, aj kde sú... Pome. V lode vidno aj kde sú itemy a si vieš kúpiť takú tú walkie-talkie, že vieme vám hovorí, že kde sú itemy. Aha, to je dobré. Walkie-talkie ma, ale asi poďme do piče, reálne, aby som radšej niečo zarobil a chápeš. Ty si taká skurva. Aha. Ja mám rybku, kámo. Musíte ísť na nejakú planetu a tam to predať? The company building, vyviem. Bože, vyviem. Jaký kokot! Jak je motuješ? Vždy ja ty si kokot! Jaký kokot! Najväčší kokot ukážem na neho teraz. Ale sme tu. Berte všetko, čo môžete. To ideme predávať? Hej. Aha. Kračem dlho. No a dneska, keďže je posledný deň, tak máme full price za tie veci, ináč by sme dostali vlastnejšie. No, kokoti. Čo je to ešte, že vy ste normálni? Ujo, haló. To ti jebe. Niekoho zobral. Niekoho zobral. Filip, to za... Filip, že je ujo. To čo, on tam... Nerob necinkaj, ty jeblí. Teraz čo? Aha. Ty si vyjebanec. Zobrala to. Nerob, neslačal to veľakrát, lebo to zabilo Filipa. Lebo stlačal na to. Haló, že ten Filip je aký kokot. 214 koruniek, no nič, idem na nákup, chlapci, čaute. A Filip je deň, viete? Kamarát vraz tam zostal. No deň, tu je. Čo? Jebe. A ty si kokot, ty si nám zredukoval love o 20%. Čakaj, ale kažem za to, som zvonil, jak vieš, jak malé decko, keď prvýkrát vidí ten zvonček a došiel, týpek aj veľmi cez piču. Týpek najebaný dnuka normálne. Čo kúpuje všetko? Začali ty 3. Zatiaľ by sme mohli zistiť, že kde je Intrans. Podľa mňa tam v tom priesmiku, tam vpredu. Asi, hej no. Už ide. Aha, zmrzlinári. Choďte si po veci. Aha, čas. Počkaj, jak to používam? Aha. One, two, one, two. This is Captain speaking. Haló, že tu nás sa to ozýva, keď tu sa nemá čo ozývať. No, máme nejakú budovu, prepínam. No ale vieš, že dnes tam skokot to nezaustali, som išiel za ním. Našli sme vchod, prepínam. Kokot, ale kde ty jeblí prepínaš? Prepínam. Kokot, ty aké info, chlapci. Tam! Haló, že ja som si zabudol... Ja som si zabudol... Mali sme ísť asi dvaja a dvaja... Tam je nejaké koleso! Dobre, kto spadol? Nesta. To nespadol, nesta. Nesta spadol. Kokot! Akože na jeho obranu skače sa tu na piču, ale... Nie. Som videl, kde tá baterka letela dole. Kokot. On musí mať nervy. Ale nič, počúvaj, Dušan, poďme to skúsiť ešte raz. No, ty choď. Ty si dobrý. Ty si dobrý. Ja by som to dojebal. Ja nemôžem, ja streamujem. Ty si to vymyslel, tak si preto choď ty káre. Mizni tam. Dropnem veci, keby náhodou. No, mizni. Zatancujem si ešte posledný tanec. neboj sa. Vypadne. Dobre! Upa, pomaly. Tam je ďura na ľavo. Na ľavo. Nice. Vám. No skús to... Nie. Skočíš na to zabradle. Áno. Dropni to. Chceš skákať? Neviem, skúsim to tu, počkaj. A ne, však aj s tým môžem. No poď. Choď úplne na kraj. Ty to zlatý. Blikaj mu, že kam. Dobre! Vámos! No, Filip, ty to odnes. Chod to odnes do lode. Pome, tu. Keď tak vysielačka, Filip. Tak no, není tam nič, lebo je tu blob. Tak ja ho otvorím a vybejtím. Tak to si to vymyslel, ja to celo starý. Ja ho vybejtím, ty ostane v rohu. Dobre. Haló, počuje ma niekto? Prepína? Prepínam príjem. To ide ku mne asi. No, pred loďou je proste obrovské vodno. Starý, ale to ide ku mne. Nevadí, sa skoč to tu ku mne. Nie, teraz, to je zle. Dobre, tak to sa niekde bejtnime. Bude to dinosaurus nejaký, alebo proste mastodonské zviera, obrovské. To je aké? Gigantické, priam. Čo hovoríš? Čo sa stalo? Naháňa ho nejaký dinosaurus.
Do matky piči vyjebanej, skurvenej. Ty koko, to čo? Do piče, to je rýchlo, ale kokot vyjebanej Kuzma. Obávam sa, že sa k vám nedostanem, lebo už sú tu traja. Áno? Inak pri lodi sú že vraj traja dinosaury. Tak čo teraz? Ale už je 7.40, to už nič nechytíme, mám jeden bolt. Tak poďme dole, no. Dobre, ideme naspäť, prepínam. No ja len toľko, že už tu není jeden, už sú tu traja. Takže toľko k tomu. Príjem, rozumiem, prepínam. Tu sme, stali sme... Počkaj, cez to lečenie, stane sme prišli, tu stane, ale dola sme prišli. Počkaj, pozor, pozor, Dušan! Nemám staminu, starý. Pozor, starý, pozor, pozor, starý. Vidíš ho? Hej, dvoch, dvaja, ide, staja. Dobre, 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 nevidíte. Filip? Ide sem. Ty môj... Niečo ma zjedlo. Ja idem k tebe k lodi, vydrž. Čo ti jebe? Ale neviem vôbec kade. Ale to je nejaký červ, ty koko, zo zeme vyletel. Dá sa ten dinosaur odšprintovať? Neviem prečo, to je ešte preto, že... Teraz keď pôjdeš úplne zľava, no jak si? No, za tebou je ďalší. Ty jaký Skrillex. Zjedol ho. To je strašná hra, chlap. Mňa zjedol nejaký červ zo zeme vyšiel, ty kokot. Ja som to videl, kamo, ty proste vybuchol a preto bol vnik. Čak, čo robí, čo nejde preč? Čo? On... Robí. On nevie, že som mŕtvý. Nie, Dušan! Čo ti jebe? Aaaa, ty kokot! Ty čo ti jebe? Fúha. Ja som mŕtvý. Čo ti jebe? Jak ti ty spúšť? Iš! Nar! Ja ho nezavrám dvere, ja to vyčucnem on! Dobre, okej. Fúha. Dobre som. Čo ti jebe? Dobre, poďme. To je dášť, kámo. Počkajte, chat, aj chalani, povedzte mi, či to je reálne. Duško, ja som tvoj brat, lebo sa tiež volám Dušan. Je to real? Podľa mňa, hej. Ja si myslím, že... Dobre, našiel dobrý brat. Počkaj, to mám pocit, že tu je problém bleskový. Bleskový útok. Tak poďme tam rovno. No, tak nie, choď tam. Zavolal si tie ony? Hej. Okolo. A kde je? Chlapci. Tu je. Vamos. Tu. Dobre, poďme. Aha, to sú jaščúrky. To sú vrany. Čo to, on letí to? Že jaščúrky. Lietajúce jaščúrky. Ja sa toho bojím. Choď mu rýchlo, dnu. No. Tak čo, kto ide kam? Aha, ježiš, ja mám plné ruky, chlapci, musím ísť. Čo ti jebe? Dobre, tak poďme. Ľava čistá, tu sme prišli, dopoďme, či teda práva. Dobre, šaute. Dobre, tak je. To už iba na nás, starý. Dobre, starý, tak je to na to. Tak to si kokotino. Ti jebe, jak ušli a ich zajebem. Mám niečo, čo to je? Starý? Čo sa ti stalo? Predstav si, že ja som vyšiel s tým veľkým železom vonku a jebol do mňa blesk. Ježe, nemôžem ísť hore? Predstav si, že ja neviem, čo sa stalo. Vybuchol. Ja to bola mina, ty kokot. Oni sú mŕtvi. Máme love nejaké? No to je tá prvá. Ja opieral som 4 flashlighty ešte. To je tá prvá. Tak to dáme. To vystoprezentujeme to, kámo. S touto mapou mať baterku. Fakt, teraz skúsme čo najviac polútiť. No nie ste pod tým dropom. Však tu bol čo problém? Tu bol iba ten pavúk problém, ne? Tu je, chlapci, je tu 733 korun. Chyde ma za ruku! Čo ti jebe? To je piči, kámo. Už ide, pozor. Kámo! Čo ti jebe? Kámo! Ja plačem. Ty kámo! Nie, ty kokot! On normálne publikoval, kokot.